Vítajte u môjho ďalšieho videjka. Tentokrát sme v Novej Vehote, takže v Hornej Dolnej a dúfam, že si toto videjko užijete. Akurát tam je živé natáčanie. No, čo je? Takže tu môžete vidieť krčmu. Tu je krčma. Hlásim, že sa blíži čierna limuzína. Blažková! Blažková! Takže čaute, lebo je zákaz natáčania, takže čaute.